technik. Dúfam, že mi to bude odpustené. Ktorý pôsobí pri Slovenskej vysokej škole technickej a radí sa medzi najstaršie folklórne súbory na Slovensku. V roku 2013 oslávil 60. výročie vzniku, alebo ak chcete, svoje 60. narodeniny. Svoj rukopis zanechalo na folklórnom súbore technik mnoho významných choreografov a pedagógov. Popri dlhoročnom choreografovi Cyrilovi Zálešákovi sú dôležitými menami umelecký vedúci inžinier Pavol Olekšák, doktor Miroslav Kapasný či pedagógovia Milan Ševčík, Natáša Heseková, Janka Grusková, Zorka Martincová. V tomto období reprezentoval súbor našu kultúru napríklad v Portugalsku, vo Veľkej Británii, v Andore, na Sardínii, na Korzike, v Kanade, v Grécku, vo Francúzsku, v Čechách, v Belgicku, v Holandsku či v Taliansku. Folklórny súbor technik je dnes aktívnou časťou umeleckého telesa pôsobiaceho pri Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Tvorí ho ľudová hudba, spevacká a tanečná zložka. Ciele sa nezmenili. Vytrvalo sa venuje udržiavaniu, pestovaniu a scénickému podaniu slovenských folklórnych tradícií. Dôraz kladie na lokálne a regionálne špecifika tradičných prejavov v jednotlivých regiónov. V roku 1998 sa umeleckého vedenia ujala Ľubica Mešková. V rámci tanečnej zložky ho aktívne 2009 prevzal viacročný pedagóg a choreograf súboru František Morong, kedy sa Ľubica Mešková ujala postu riaditeľky súboru. Pôsobenie Františka Moronga trvalo do roku 2012, kedy sa umelecké vedenie znova vrátilo do rúk Ľubici Meškovej. Ľudová hudba pracovala pod vedením viacerých talentovaných muzikantov, akými sú Peter Obuch či Juraj Murín, a v nedávnej minulosti prešla pod umelecké vedenie Štefana Molotu ako hostujúceho. Spevácku zložku vedie Lucia Turiničová, krojovú dielňu spravuje Denisa Cicáková. Základný repertuár súboru tvoria tanečné čísla z Čierneho Balogu, Očovej, Zámutová, Vyšných Haslavíc, Krivian, Vajnor, Trenčína, Kubrej, Horných Pršian, Šuňavy, Rejdovej a tak ďalej. Úspechy zožalo teleso predovšetkým s hudobno-tanečným blokom z Vajnor, Deze dobré víno rodzí. Rok 2014 priniesol viaceré zmeny v zostavách i vedení telesa. Umeleckého patronátu sa ujal mladý, šikovný tanečný pedagóg a choreograf súboru Igor Hajdučí. Od svojho vzniku absolvoval súbor viac ako 2000 vystúpení na rôznych folklórnych podujatiach doma i v zahraničí. Súbor doposiaľ spracoval a vydal tiež 3 hudobné CD nosiče. V súčasnosti má súbor 68 členov. Tvorí ho hudobná zložka, dievčenská spevácka skupina a početná tanečná zložka. Členovia súboru sú študenti bratislavských stredných a vysokých škôl, ale aj pracujúca mládež, ktorú spája úcta a obdiv k slovenskému folklóru, krásnemu dedičstvu našich predkov. Takže opakujem, folklórny súbor Technik. Nech sa páči. Thank you.
vieš, že on robil hlavne.